V zápase 12. kola prvej hokejovej ligy mala Dukla Michalovce dočinenia s reprezentáciou Slovenska do 18 rokov. Zemplínčania chceli súperovi oplatiť dosť nečakanú prehru z úvodu súťažného ročníka. Svoj zámer začali naplňať už v 4. minúte duelu. Počas presilovky skóroval skúsený Opatovský. V polovici prvej tretiny Hinďoš zvýšil michalovské vedenie. Na začiatku prostrednej časti zápolenia s chuťou hrajúci Opatovský pridal tretí gól Dukly. Z druhej tretiny uplynulo 7 minút, keď Paľovčík prenikol a v páde poslal puk pod hornú žrtku. 8 minút pred záverom stretnutia zaútočil Štefan Majerník. Hosťujúca obrana ho zastavila iba za cenu faulu. Rozhodca nariadil trestné strieľanie, ktoré faulovaný hráč premenil 5-0. V 54. minúte hral kolektív od Laborca presilovku 5 proti 3. Využil ju Kmiť a zaznamenal 6. gól domácich. Ešte v pokračujúcej presilovke o jedného hráča Čížek nezaváhal v koncovke. Jeho gól padol 4 minúty pred skončením súboja. Dukla Michalovce zvíťazila nad reprezentáciou Slovenska do 18 rokov 7-0. Aj v ďalšom kole prvej ligy hrala na domácom ľade, keď privítala Detvu. Priemerné mužstvo, tak majú hráčov doplnených prakticky 2 alebo 3 zo Zvolena, 3 z Bystrice sú poskladaní, takí mladší, no tak snažia sa korčulovať, hrať útočný hokej. Z hry uplynuli niečo viac ako 2 minúty, keď domáci Čížek dostal dobrú prihrávku pred bránu a bolo 1-0. Už o 2 minúty však prišlo detvianske vyrovnanie. Trochta sa nerozpakoval a poslal puk pod hornú žrť. V 9. minúte duelu sa Goga najlepšie zorientoval v skrumáži pred bránou a Stredoslováci po prvýkrát viedli. V polovici úvodnej časti hry Fajčák vyťažil zo spolupráce medzi Trochtom a Odčenášom 1-3. 4 minúty pred koncom prvej časti súboja Srnka po Petrovej prihrávke spoza brány pridal ďalší detviansky gól. No a 8 sekúnd pred sirénou bol v koncovke úspešný Buda a tak po prvej 20 minútovke Dukla prehrávala už 1-5. No určite prvá tretina rozhodla o zápase, takže tam nechali vždycky priestor pred bránou, nepokryli hráča, no a oni, dá sa povedať, že 5 alebo 6 krát vystrelili na bránu a sme dostali 5 gólov, takže už to potom bolo dosť ťažké. Z druhej tretiny ubehla necelá pol minúta, keď po Šechného strele puk napokon prešiel za chrbát brankára Orčíka. V polovici tejto časti zápolenia Šechný zaznamenal svoj ďalší gól 3-5. V 33. minúte sa puk od hosťujúceho gólmana odrazil k tomuto hráčovi a hostia vyhrávali už iba o gól. Richard Šechný tak dosiahol čistý hat-trick. 4 minúty pred záverom druhej tretiny, ale ešte Fajčák zvýšil vedenie detvianskeho celku na 4-6. V poslednej tretine sa Michalovčanom 3-krát podarilo skorigovať stav na najtesnejší rozdiel, no rozhodujúci krok k zmene výsledku už neurobili. Za domáce mužstvo skórovali Kmiť, Banovský a Šechný, za Detvu boli úspešní Trochta a Német. Michalovce napokon podľahli Detve 7-8. Treba sa poučiť z tých chyb, hlavne tie začiatky a ten predbrankový priestor. No a trošku niektorí musia zlepšiť prístup. V tabuľke 5. Detva sa vďaka víťazstvu bodovo dotiahla na Duklu Michalovce, ktorej patrí 4. priečka. Michalovčania ale majú lepšie skóre. Po stretnutí v Prievidzi Dukla doma nastúpi proti Považskej Bystrici. Súboj sa uskutoční v stredu 30. októbra o 17. hodine.